Otwarte koridor, otwarte koridor. Niech was otworzymy. Dziękujemy panu. Pochodzimy. O, mamy. Chodźcie sobie z oszarkaną. Chodźcie z oszarkaną. No, z oszarkaną. Ukażcie to oszarkana na foto. Tam je foto. Aha, tak ja budem kričať, a tam ma bude počuť. Na druhom mieste sa umiestnila Nina a Nela Grossové. Nej, lebo dnes majú tu na kopke. Daj Falko, Kytru, nech sa odchodíme. Takto by mali byť tie šarkany doma vyrobené, takto nejako si to predstavujem. Miesto za najoriginálnejšieho, krásneho, doma vyrobeného šarkana získava a právom si zaslúži Ema a Ela Oboňové. Najďalej, nie najvyššie. Najďalej, až pri jednote, pravda. Otočte toho tu ku nám, nemajú dobre toho šarkana. Tak, aby bolo vidieť tie babkine oči a starkine zuby, ako to majú. Eleonor Tojtíková, Pojtíková. Blahoželám, paráda. Poď tuto, poď na slničko. Jasné. Aj teba nech vidíme, Eleonor. Počkaj, ale aby sme aj teba videli. Tak, na maminu, to je mamina. Vítajúci, kúpený šarkan, a bolo to veľmi ťažké určiť, ktorý šarkan lietal najvyššie. Získava Jakub Kleiber. Tu je. A ešte máme teda... Eci, Emily Veselovskú. Martin Špilaj. A Emily Raučinová. Získavajú ešte cenu za to, že sa snažili a pracovali doma na Šarkanovi. Emily Veselovská. Emily, poď. Poď, poď, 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 poď. Poď, poď